Dámy a paní, já vás vítám u nového videa z hry Soviet Republic. V dnešnom dieli budeme musieť plánovať, určite si niečo aj postavíme. Je tu pár vecí, ktoré musíme urýchliť. To znamená, že potrebujeme spraviť spalovňu, postaviť, mám už ju naplánovanú. Čo sa týka rafinérie, tak tam som ešte dorábal nejaké veci, jeden ropný vrt sme tam nemali zapojený. Určite si to aj postavíme, pretože čo sa týka tej spalovne, nemáme ešte urobené výskumy, takže budeme spalovať odpad. Pomaly sa nám už aj prekladisko začína plniť odpadkami, takže musíme už pomaličky začať spalovať ten odpad, proste s ním niečo robiť, pretože už nemáme miesto na tie odpadky, takže určite na to sa vrhneme. Medzi tým by sme si mohli postaviť aj naplánovať minimálne chemický závod. Čo sa týka toho uhoľného závodu, to zatiaľ nebudeme robiť, stavať, takže tam to trošku oddialíme, tú stavbu. Vzhľadom k financiám, že už pomaličky to ide dole. Chcel by som postaviť tú rafinériu a pomaličky ako prebytok exportovať, aby sme mali nejaké príjmy, akože exportujeme to meso a to, ale stále to proste je v minusových hodnotách a nerad by som sa dostal na tú nulu, aby som si musel brať tú požičku. Snad sa k tomu nedostaneme. Takže tu si ukážeme, tu už to máme naplánované. Tu máme spalovňu. Tu som ešte dorábal, tu je vlastne to prekladisko, kde budú voziť tie kontajnery. Snaď si to bude tá spalovňa brať, dúfam, že to tak bude fungovať. A tu už máme sklad na vlastne spálený ten odpad, ten popol, ktorý budeme potom vyvážať niekam pomimo, aby to tu nestálo. Že vlastne ten popol sa postupom času roznáša po mape, takže tam tá kapacita sa bude pomaličky znižovať. Tu som akurát dorábal tento ropný vrt, bol problém, že nebol zapojený. Musel som aj prerobiť to čerpadlo, pretože to čerpadlo bolo tu, tuším, že ten vlastne to potrubie tam nedostalo. Takže som to sem dal, nanovo zapojil aj tento ropný vrt a tento ropný vrt, čo bol napojený na toto čerpadlo, tak ten sme napojili vlastne sem. Sice takto pofiderne, ponad cestu, ale myslím si, že účel to bude plniť. Ďalej som sem dorábal ešte elektrické rozvodne. Ja pustím hru. Elektrické rozvodne, dali sme to nadzemným vedením. Takže tu máme jedno nadzemné vedenie, tu máme druhú rozvodňu, ku ktorej vedie to vedenie. Ďalej tu som tiež dorábal ešte elektrickú odbočku. Tu máme vlastne tiež nejakú rozvodňu, aby sme to mali celé pokryté. Tu som doplánoval elektrické vedenie vysokého napätia k hranici a sem nám bude treba ešte, uvažujem, že by som prebytok ropy, keby sme to vyvážali za hranice. Uvidíme, možno to budeme stíhať spracovať, myslím si, že tam sa viacej vyplatí asi, ja si to schválne pozriem. Cena za ropu za predaj je 67 rublov na tonu, tuším, že to je za tonu. To znamená, že nám sa určite vyplatí minimálne aspoň to palivo exportovať, pretože tam vlastne dokonca zdvojnásobíme zisk, takže za palivo je 195 rublov. A čo sa týka bitumenu, tam by možno mohlo byť aj viac, to si musíme schválne pozrieť. Betón, bitumen, 325, takže bitumen je určite skvelý na export, takže určite aj ten budeme. A samozrejme, budeme bitumen dovážať aj sem do asfaltovne a budeme si pomaličky už robiť asfaltové cesty pre ten rýchlejší presun. Pozerám, že tu už máme aj buldozery, dokonca lepšie. Tam by sme mohli tiež urobiť upgrade. Toto nie je prázdne skladisko, tu vyvážame nebezpečný odpad. Ale z nejakého dôvodu sa to tam nevozí, neviem prečo. Na to sa budeme musieť rýchlo pozrieť. Neviem, či ten nebezpečný odpad sa nejako stráca po čase. No vyzerá, že odvážajú, ale kam to odvážajú? To by ma fakt zaujímalo. Ja mám pocit, že to odvážajú tieto technické služby. Na to sa musíme pozrieť. Nebezpečný odpad. Je to tak? Ale dúfam, že to nevozia sem. Nie. Tak to vozia tam, neviem, nejak to mizne, alebo je to fakt ako mizerné percento toho nebezpečného odpadu. Ťažko povedať. No, každopádne pridám im toto. Ešte aby som nezabudol, ja mám pocit, že tu asi nebudeme mať elektrínu, to som si ani nepozeral, keď som to tu plánoval. Recyklačný závod, spalovňa odpadu. Dal som veľkú. Veľkú tuším, nie, dával som malú. Áno, je to zapojené na elektrínu, na kanalizáciu a dokonca aj na vodu.
takže by s tým nemal být problém. Určitě si budeme muset dorobit aj toto potrubě konečně, aby jsme trošku odlehčili tě technické služby, aby se nemuseli naháňat. Takže to určitě těž postupem času, možno dneska to ještě urobíme. Myslím si, že nějaké zásoby, co se týká stavebného materiálu, máme. Minimálně tej oceli máme 233 tun, takže tam by to mohlo být v pohodě. Ďalej prefabrikované panely, tie si ešte nevyrábame, tie dovážame, tehly, dosky, to si vyrábame a tieto veci si tiež dovážame z hranice. Zatiaľ to vozím zo západu, tam budeme potrebovať menej tie doláre, takže tam využívame zatiaľ nákup tých zdrojov stavebných. Takže tu im to teda priradím to asi všetko. A rovno tam hodíme aj jedničku a dvojku, tak. Čo sa týka tu tohoto, to si musíme pozrieť, jak to vyzerá. To máme odkiaľ. Neviem teraz, či to je 15 MW alebo 14. 14 MW. No, tak to dáme preč a dáme sem 15 MW. A urobil som to, čo som nechcel. Podzemné vedenie som zbúral, takže budem musieť načítať hru. Dobre, máme to načítané. Ja tak trošku zabudám, že tu máme vlastne to podzemné vedenie vysokého napätia. Takže si to budeme musieť opatrne dať preč. A možná, keď to dáme odtiaľto. Tak. Dobre, ostalo nám to tam. Výborne. Takže ja už si to len odtiaľto dopojím týmto smerom. A bude to smerovať sem, k tomuto. Tak, tu by to malo byť dobré. Tu som dával 15 MW, myslím si, že 15 by mohlo byť dobré. Teď sa postupom času by som chcel prejsť na 18 MW a dám to chlapom pomaličky budovať aj toto, ale pozerám, že oni sa tam nedostanú, čo je docela problém. Tuto budeme musieť urobiť cestu, neviem prečo tam nie je, kvôli hasičským vozidlám. Takže tu pôjde sem. Takto. A dáme im to prioritne postaviť, aby keby náhodou bol medzi tým požiar, aby tam už mali prístupnutú cestu. A čo sa týka tohoto, urobíme to same. Ale akurát dáme to sem. Sem. Schválime. Dáme im to postaviť, vysoká priorita. A ideme budovať túto spalovňu odpadu. We'll be right back.
zbytok videa bohužel bude bez komentára, z nějakého důvodu mi vypadol zvuk, takže dodatočně nahrávám to, co se stalo. Doufám, že v dalším díli se to už nestane, že už to bude v pořádku. Ospravedlňujem se a užijte si zbytok videa.